Volám sa Martina Valničková, www.esenciálneoleje.sk a dnes by som niečo povedala o novom oleji, ktorý sa nazýva Copaiba, pochádza z Južnej Ameriky a všetci sa na ňo veľmi tešíme. Tento olej obsahuje veľké množstvo beta-kariofilénu, ktorý poznáme pod značkou BCP, a tento beta-kariofilén má vlastnosti podobné kanabinoidom. Preto s láskou tomu oleju hovoríme, že marihuanový olej, napriek tomu, že s marihuanou nemá nič spoločné. A účinkuje v tele na receptory CB2, pričom ignoruje receptory CB1, ktoré prispievajú práve k tomu zhuleniu alebo upojeniu z marihuany. Takže vlastne z tohto oleja nikto sa nedostane do žiadnych výšin, ale práve tie vlastnosti, pre ktoré je kanabis alebo marihuana tak chválený a cenený, ako napríklad veci, ktoré sa týkajú všelijakých triášok alebo bolesti a podobne, tak na všetky tieto veci tento olej z Copaiby pôsobí. Čiže je to bezpečný olej. Copaiba sa už používa dlho, celé stáročia. Môžeme ju nájsť v mydlách, krémoch, mliekách, parfémoch. Od 16. storočia sa využíva pri tradičných zdravotníckych postupoch. Keď ju aplikujeme na ruky napríklad, alebo kdekoľvek na telo, tak podporuje hebkosť pleti, jasnosť, zlepšuje vzhľad škvrn a zmenšuje jazvy. Je to silný antioxidant, prispieva k pevnému zdraviu. Má protiplesňové vlastnosti, dobre pôsobí, keď máme nejaké problémy s vysokým tlakom, a takisto pomáha proti bolesti kĺbov. Olej z Copaiby je jemnučký, má menej výraznú vôňu, je taký masno-olejovo menej voňavý, ale ja ho mám veľmi rada, pretože naozaj, keď si ho natriem, tak je to taký výborný pocit, krásne zlepšuje tú pleť. A mali by sme ho mať v Európe už čoskoro, takže sledujte, majte oči na stopkách, je to vynikajúci olej. To je všetko dnes v dnešnom videu. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami.